Takže čaute ľudia, dneska tu mám gameovsku s Juliusom a s Karim. Takže ja zdávam vy na fote. Dobre, takže ideme aj my. Takže Kari tu dal. Takže Juliusové zadanie sme obidva splnili a teraz zadávam preskočiť tam ten gapik. Takže ideme na to. Že Budík nám zadanie dal, ale dal ho skočiť, takže ideme ho aj my. Takže ide Kari preskočiť tento gapik. A zvládol to na pohodičku. Takže Julius ide tiež preskočiť tento gapik. Nedal to, ale musí to dať. Poď. Takže Julius ide ďalší. Nedáš. Takže Julius to nedal a má S-ko. Nevadí. Takže ja sa dám preskočiť túto spinu. OK. Takže ide teraz Budík. Takže Budík to dal a ide ešte Julius jeden. Julius. Skoro to dal, nehadi. Julius druhý. Takže Julius má SC. SC. Takže dávaj. Ide prvý Kari. Som to pretočil. Pretočil to. Takže je Kari znova. A dal to. Čo ide, hádam. Takže Adam to dal. Takže ja zadávam na tamto účko bričko. Budík ide berí. Nevadí. Takže daj teraz na mňa. My sa s vami učíme. Čaute. Čaute.